Ahoj, ahoj, som Luky Zajo a vítam vás pri ďalšej epizóde Objavuj AI. Dnes sa spolu vydáme na dobrodružnú cestu za poznaním modelu DeepSeek, ktorý možno raz otrasie svetom umelej inteligencie. Predstavte si, že máte doma vo svojej pivnici čínskeho Einsteina a ten vám odpovie na všetko, čo sa ho opýtate. Ale má to háčik. Tento Einstein je možno trochu podozrivý, možno prehnane sebavedomý a možno je to len ďalší marketingový ťah. Poďme to zistiť. DeepSeek je veľký jazykový model, ktorý bol vytvorený s cieľom konkurovať takým gigantom ako GPT-4. Je to čisto čínsky model, ktorý už na prvý pohľad vzbudzuje rešpekt svojimi schopnosťami. Jeho architektúra Mixture of Experts, alebo inak zmes expertov, je niečo, čo ste pravdepodobne ešte nevideli. Predstavte si, že máte v počítači skupinu malých vedcov, z ktorých každý sa špecializuje na niečo iné. Položíte otázku a model si sám vyberie, ktorý z týchto expertov odpovie. Je to ako mať talentovú show v mikrosvete umelej inteligencie. Geniálny nápad však. A teraz si predstavte, že tento model je úplne open source. Môžete si ho stiahnuť, hrať sa s jeho kódom, prispôsobiť ho svojim potrebám a to všetko bez toho, aby ste museli zaplatiť jediný cent. Beží pod MIT licenciou, čo znamená, že je otvorený a transparentný. Ale pozor, zatiaľ čo otvorenosť môže byť výhodou, prináša aj otázky o bezpečnosti. Najmä ak vieme, že DeepSeek je podporovaný čínskou vládou. Niektorí tvrdia, že by ste do neho nemali zadávať citlivé informácie, pretože by mohli byť zneužité. Je to špionáž alebo len paranoja? To nechám na vás. DeepSeek sľubuje obrovské kontextové okno až 128 000 tokenov, čo je ideálne na spracovanie veľkých dokumentov. Predstavte si, že potrebujete analyzovať celý román alebo právny dokument. DeepSeek to zvládne na jedno sedenie, alebo teda aspoň to tvrdí. Testy ukázali, že toto okno je možno menšie, než výrobca tvrdí. Niektorí hovoria, že zvláda len štvrtinu toho, čo sľubuje. Čo myslíte? Je to marketingová hra alebo technická záležitosť, ktorú ešte musia vyladiť? Poďme sa pozrieť na jeho ďalšie schopnosti. DeepSeek má zabudovanú funkciu Search, čo znamená, že dokáže vyhľadávať aktuálne informácie z internetu. V jednom teste analyzoval prejav prezidenta, ktorý bol len deň starý a poskytol presné informácie. A keď sme mu zadali niekoľko matematických úloh na úrovni PhD, zvládol ich bravúrne. Ale keď sme mu ukázali jednoduchý obrázok, lampa a logo Apple na scéne, jeho odpoveď bola mierne povedané mimo. Namiesto loga Apple videl nezmyselné znaky. Má teda svoje slabiny, najmä ak ide o prácu s vizuálnymi dátami. Jednou z najväčších predností DeepSeeku je jeho cena. Ak ste firma alebo jednotlivec, ktorý hľadá výkonný jazykový model za zlomok ceny GPT-4, DeepSeek môže byť pre vás. API tohto modelu je lacné a ľahko prístupné, čo z neho robí atraktívnu možnosť pre startupy a výskumníkov. Navyše jeho všestrannosť je obdivuhodná, od písania textov cez riešenie logických úloh až po generovanie kódu. Niektoré jeho výkony sa dokonca blížia k tomu najlepšiemu, čo ponúkajú OpenAI a Anthropic. Ale nič nie je dokonalé. Aj keď DeepSeek exceluje v mnohých úlohách, občas zlyháva v presnosti a spoľahlivosti. Napríklad jeho odpovede na zložité otázky môžu byť správne, no pri pokročilých logických úlohách občas zaostáva za GPT-4. Rovnako aj jeho API môže byť menej stabilné v porovnaní s robustnými systémami od OpenAI alebo Google. A čo je najdôležitejšie, stále nad ním visí otáznik ohľadom bezpečnosti a ochrany údajov. DeepSeek bol vyškolený na ohromnom množstve dát. 14,8 triliónoch tokenov a vyžadoval 2,7 milióna hodín tréningu na najnovších grafických procesoroch. To sú čísla, ktoré vyrážajú dych. Ale otázkou zostáva, či tieto masívne investície do vývoja skutočne prinášajú očakávané výsledky. Tak čo si o tom myslíte? Je DeepSeek geniálny model, ktorý má potenciál zmeniť svet umelej inteligencie, alebo je to len ďalší pokus zaujať? Možno si zaslúži šancu, ale ak potrebujete špičkovú presnosť a bezpečnosť, GPT-4 zatiaľ stále vedie. No kto vie, čo prinesie budúcnosť?
nezabudnite na odber a sledujte ma aj na Instagrame Luky Zajo Objavuj, aby vám neunikla ďalšia časť Objavuj. AI, lebo na budúce to bude ďalší Einstein. Som Luky Zajo a toto bola ďalšia časť série Objavuj. AI. Počujeme sa na budúce. Tak ahoj!